Dnešná noc patrí jazdcom. Koná sa reprezentačný ples milovníkov koní. Pozvaných hostí čaká naozaj zaujímavý program a vy si ho vychutnajte s nami. Janka, ty dnes spoločne s Jankom Tribulom moderuješ túto krásnu noc jazdcov. Aký program čaká hostí? Perfektný. Naozaj perfektný. Prídu aj koníky dokonca, aj keď nie je samozrejme živé, ale budeme ich tu mať v rôznych formách, napríklad aj na týchto krásnych fotografiách. No a príde Janek Ledecký, bude tu Kmeťo Band, bude aj tombola, aj keď nejde o ples, ale o noc jazdcov. Takže máme sa na čo tešiť, ale najmä jazdci sú veľmi zábavná partia, takže ja očakávam skvelú atmosféru. Janko, čo teba spája s koníkmi? Mňa s koníkmi, tak je to taká celoživotná vášeň. Od 6 rokov som na koňoch. Sú to takí najlepší naši priatelia. A dokonca jeden koník, volá sa Dior, je niečo, čo ma spája s Jankou, pretože Dior je koník, na ktorom som ešte ako malé dieťa pretekala a chvíľu som na ňom mohla jazdiť. Takže Diorko je naša také niečo spoločné, čo nás spája. No a teraz už na dôchodku je Diorko u Janky, ale tým nechcem samozrejme narážať na vek Janky, pretože Janka je stále veľmi mladá a krásna dáma. Predpokladám, že práve toto miesto, tento hotel Crowne Plaza je vášmu srdcu naozaj blízky a práve preto sa ani nečudujem, že práve dnes sa tu koná noc jazdcov. Čo ponúka tento hotel? Tak v prvom rade bolo pre nás veľkou cťou a zároveň príležitosťou usporiadať jazdecký ples v našich priestoroch a som veľmi rád, že táto spolupráca sa nadviazala a dneska máme tento prekrásny event na našom hoteli. Náš hotel ponúka široké spektrum služieb, ale je nosným programom sú konferenčné priestory a dneska budete sami vidieť, akou možnosťou sa dajú využiť. Predpokladám, že práve aj táto noc jazdcov a milovníkov koní je takou menšou predprípravou na tvoje parkourové preteky, na ktoré sa chystáš za malú chvíľu. Prezraď nám, kde budú. Chystám sa o 2 týždne do Rakúska na preteky a potom ku koncu marca začneme sezónu vonku medzinárodnými pretekmi v Taliansku, na čo sa veľmi teším. Dúfam, že aj tento večer bude taký príjemný a to roztancujeme a správne zahajíme. Dnes budú mať hostia určite dobrú náladu a zaručene ich zajtra nebude bolieť hlava. A vy mi povedzte prečo. Dnešný večer budeme ponúkať určite Chivas Regal a tým, že je to naša nosná značka, tak bude tam aj vyššia rada, čiže 18-ročný, 25-ročný Chivas, takže majú sa na čo tešiť naši hostia. Kde vznikla tá myšlienka založiť práve takúto noc jazdcov a milovníkov koní? Strašne rád organizujem preteky. Mám kone aj celkovo pretekanie, tú atmosféru okolo toho rád. Sám rád pretekám a strašne rád to, čo vidím všelikde po svete, keďže rád cestujem a spoznávam, tak tie poznatky vždycky nejak si uložím a to kalkulujem, že kde by som to čo jak vedel nejak vymyslieť a tú myšlenku som mal dlhodobu, no a som rád, že pár priateľov ma podporilo aj, ktorí vedeli o tom, že niečo takéto chcem spraviť a som sa preto rozhodol a som strašne rád, že sme sa tu toľkati zišli. Videla som, že práve tu v lobby Crowne Plaza je vystavené auto Mercedes. Aké to je? Je to novinka? Je to úplná novinka, prišla vlastne v lani. GLC, to je následník GLK, myslím si, že
úplne optimálne, hlavne pre dámy. Vy ste autorom týchto nádherných obrazov. Čo cítite, keď fotíte kone? Bolo to také zvláštne, že není to ako priamo moja parketa, že skôr by som povedal, že som taký nejaký ateliérový fotograf, ale keď som raz tam bol a videl som to nádherné zviera a že sa to vlastne spojiť s tým, čo teda ja vlastne robím tie akty, tak to ako myslím, že celkom ako dobre dopadlo na to, že som v tom není až tak úplne doma. Ako sa v dnešný večer bavíte, ako sa vám tu páči? Tak ja sa bavím veľmi dobre, páči sa mi to veľmi, je fantastické, že sa zakladá nová tradícia, pretože jazdectvo a jazdci s tancovaním a so zábavou majú vždycky spoločné niečo. Už v 60. rokoch minulého storočia v Topolčiankach pôsobil pán radca Šulgán, ktorý viedol výcvik a jedna z kritérií prijatia jazdca do Žrebčína bolo aj tanec. Pretože keď vie niekto tancovať, keď vie dodržať rytmus, tak nevadí koňovi a vie aj toho koňa niečo naučiť. Takže veľmi kvitujem tú akciu, ktorá je a verím tomu, že bude to krásna tradícia. Koľko voľného času trávi manželka s koňmi? Teda, ak nám môžete na ňu prezradiť. No, tak neviem, či viac než doma, takže na koňoch je asi viac než doma. Vlastne ráno odnesie deti, potom ide na kone a potom už, ak deti idú zo školy, tak tedy sa vracia, takže asi tak, no. Ja viem, že móde podliehajú určite aj koníky. Prezraďte nám, aké módne vychytávky, či pre koníky alebo pre jazdcov máte vo vašom obchode? Tak u nás v obchode sa nachádzajú rôzne modné vychytávky, ako aj oblečenia, rôzne kolekcie, čo sa robia pre mužov a pre ženy, ktoré môžu u nás nájsť 2-krát do roka. Plus medzi tým aj rôzne flash kolekcie. Prvý poloklub Bratislava má naozaj čo ponúknuť a vy mi to prezradíte, dúfam. Tak áno, pre jazdcov máme niečo možno trošku netradičné, dajme tomu, aj keď tá tradícia tam už je viac ako storočná. Máme vlastne pripravený reálny, žijúci a existujúci fungujúci poloklub, kde môžu prísť vyskúšať šport kráľov, ako sa hovorí. A je to len kúsok od Bratislavy, 17 minút cez hranice, prejdete cez Hamburg a na zámku Schloss Linderweiden. Vás veľmi radi privítame. Lindi, ty sa staráš o pitný režim na noci jazdcov. Prezraď nám, čo ponúkaš? Kvalitu, balenú do skla, vysokú zásaditosť pH 8,8, takže všeobecne veľmi pozitívne pôsobenie na tráviaci trakt, na lymfatický systém a všetci veľmi dobre vieme, že pitie zásaditej vody pôsobí na celkový organizmus veľmi pozitívne ako biostimulátor, čiže odporúčam každému. Ako vy vnímate noc jazdcov? Viete, čo som rád, že konečne sme sa znova máme takú možnosť sa zísť. Chýbalo nám to, naozaj chýbalo. Je to fantastická vec, čo sa podarilo Robovi, že sa sme spolu všetci. Kone sú pekné, ale sú aj dobrí, sú aj ľudia a je jedno z druhým ide. My sa schádzame na závodoch, ale predsa takéto posedenie, takéto bratské posedenie, jazdecké, bo jazdci sú všetci bratia a sestry, tak je to pekné. Tak aj takto to vyzeralo na reprezentačnom plese jazdcov a milovníkov koní. Plesová sezóna nám pomalinky končí a my sa tešíme na ďalšie zaujímavé eventy.